Rasťo Baránek, zdravím z Považskej. Dneska by som vám chcel predstaviť tohto nového fešaka, ktorý mi pribudol do môjho arzenálu bicyklov. Ešte nikdy som niečo také nemal. Je to elektrobicykel od Kelisu Teos i50. Je to klasický model, ale mám na ňom nejaké vychytávky, takže vám ich dneska ukážem. Celá zábava začína tým, že zo spodu rámu stlačím tlačítko, zapnem batériu a rozsvieti sa displej, na ktorom môžeme vidieť aktuálny režim, baterku, tri paličky z 5 momentálne a aktuálna rýchlosť. Všetko to vlastne ovládame iba palcom. Tuto mám dve tlačidlá, ktorým si prepínam režimy. Je tam Eco, Trail a Boost, ktorý vlastne určuje, akú veľkú pomoc motor dodáva. Ja väčšinou jazdím Trail a Eco. A je to vlastne veľmi kompaktné pri jazdení. Môžete držať pevne grip a jediné, čo treba, je posúvať palec hore alebo dole. Plus ešte ovládať teleskopickú sedlovku. Bicykel má v sebe motor Shimano Steps E7000, ktorý je vlastne navrhnutý tak, aby konštruktéri mohli vyrobiť rám, ktorý nielen esteticky sa podobá bezmotorovým bicyklom, ale hlavne vďaka nemu sú schopní spraviť bicykel, ktorý sa lepšie ovláda, a to je pre mňa extrémne dôležité a veľmi si to pochvaľujem. Motor pomáha do rýchlosti 25 km za hodinu na všetkých troch režimoch, čo si myslím, že je úplne dostačujúce. Čo sa týka ostatných komponentov, väčšina je taká moja klasika. Vpredu mám vidlicu so zdvihom 170 cm od RockShoxu, takisto od RockShoxu aj tlmič. Vzadu je zdvih 150. Kolesa, Novateky, Diabla 27,5. Sú to kompletné kolesa, takže náboje, výplety aj rávky. Obuté mám Schwalbe Magic Mary 2,35. A čo sa týka tlakov, vpredu 1,8, vzadu necelých 2 bary, takže približne ako na zjazďaku. Vozím Shimano M530 pedále, sú to SPDčka, ktoré mám na všetkých tréningových bajkoch. Od Shimana mám takisto brzdy a pohon. Je tam 10 rýchlostné deorečko. Myslím, že viac rýchlostnú kazetu ani nepotrebujem, aj som si to myslel. Tie koncové pastorky skoro vôbec nepoužívam, je tam kazeta 11,42 zubov, ale väčšinou sa pohybujem v tom strednom rozmedzi. Čo sa týka sedenia, KS sedlovka 150 mm a na vrchu toto parádne sedielko od KLS, veľmi pohodlné. Ja moc vložky na enduro nepoužívam a na tomto sedle som v pohode aj na dlhších výjazdoch. A vpredu riditka Pro Tarsis 9.8, 780 mm a 30 mm hĺbka, taký tiež môj štandard, mám ich na všetkých bicykloch a som maximálne spokojný. Takže toto je moje nové elektro, milo ma to prekvapilo, jazdenie ma fakt baví a určite ma na ňom nevidíte posledný krát. Každopádne dosť bolo kecov, ideme jazdiť, čaute. Paráda, ideme ďalšiu.